Vitajte v sérii videí o stereotypoch v sociálnom poľnohospodárstve. Sociálne poľnohospodárstvo pomáha znevýhodneným ľuďom začleniť sa do spoločnosti prostredníctvom práce na farmách, ktoré nazývame sociálne farmy. Ale v sociálnom poľnohospodárstve sa stretávame s mnohými stereotypmi. Mnohé z nich sú nepravdivé. Postavme sa im a vyvráťme ich v našej sérii videí. Mnohí ľudia si myslia, že ľudia so špeciálnymi potrebami sa nedokážu nič naučiť. Sú zbytoční a nemá zmysel sa ich snažiť zapojiť do pracovných aktivít. Aká je však pravda? V skutočnosti existujú činnosti, ktoré dokážu vykonávať lepšie ako priemerný člen našej spoločnosti. Niektorí z nich napríklad netrpia monotónnou prácou, iní dokážu byť veľmi zameraní na detaily. Mnohí z nich sú veľmi schopní ľudia, ktorí len potrebujú špecifické prostredie a keď ho dostanú, môžu sa stať odborníkmi vo svojej činnosti. Konkrétnym príkladom môže byť výrobkyňa syra pracujúca na malej farme, ktorá je súčasťou prípadových štúdií. Hoci predtým v tejto oblasti nepracovala a je zo skupiny ľudí so zdravotným postihnutím, syr z tejto farmy je špičkovým produktom, o čom svedčí aj ocenenie za najlepšiu potravinu v regióne. Viete si predstaviť úlohu vo vašej profesii, ktorá by vyhovovala človeku na vozíku? Dôchodcovi? Osobe s mentálnym postihnutím? Zamyslite sa nad tým a skúste nájsť miesto pre týchto ľudí aj na vašej farme. Ďakujeme, že ste si pozreli toto video. Sledujte oficiálnu webovú stránku projektu SoFarm alebo naše ďalšie kanály, napríklad Facebook alebo LinkedIn. Tento obsah vznikol vďaka medzinárodnej spolupráci 6 odborných partnerov a je financovaný Európskou úniou.